Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu vás naučím, ako nájdeme predpis inverznej funkcie. O inverznej funkcii sa môžeš viacej dozvedieť v tomto videu, ktoré som ti dal hore do karty. Nájsť podobné video, respektive úplne rovnaké, môžeš nájsť aj dole v popise tohto videa, prípadne dole ešte nájdeš odkazy na rôzne ďalšie výučbové videá. A plus ešte odporúčam určite jedno video, v ktorom sa venujem práve nejakému takému prehľadu, že ku ktorým funkciám existujú inverzné, ku ktorým nie a prečo, je to toto video, áno, kde je taký prehľad. Ale podotýkam, no však pozri to video, rozoberám tam ešte aj nejakú absolútnu hodnotu a tak ďalej. No, ako vlastne my nájdeme predpis k nejakej funkcie inverznej k nejakej? Máme samozrejme zadefinovanú nejakú funkciu f a vieme, že funkcia f na minus prvú je k nej inverzná. Musí tam platiť jedna dôležitá podmienka a to je tá, že táto funkcia musí byť prostá. Pokiaľ je, tak k nej existuje funkcia inverzná. A ako my určíme ten jej predpis? No pokiaľ by sme mali nejakú funkciu f zadanú predpisom y sa rovná 3x, tak pokiaľ pôjdem určovať predpis funkcie inverznej, tak ja si tu zamením x a y, čiže na ľavej strane by som mal x, na pravej by som mal 3y. Jednoducho iba zamením tie premenné a vyjadrím z tohto predpisu y. Áno, čiže zameníš si x cos y a vyjadríš z toho y. Čiže tu by som to jednoducho podelil trojkou, dostal by som, tu už píšem f na minus prvú, lebo to už bude predpis tej inverznej, čiže y sa rovná x tretín. Áno? A mám nájdený predpis funkcie inverznej. Čiže vidíte sami, že to nie je vôbec zložité, len jednoducho v tom predpise zamením x y a následne z toho vyjadrím to y. Tuto ja som to ešte rôzne tak poprehadzoval, hej, ale máme z toho, že f na minus prvú, lebo tak sa predsa označuje tá inverzná funkcia x tretín. Hej? No, tieto dve súradnicové sústavy, ktoré som si tu nachystal, tak práve na nich si ukážeme, že ako nájdem predpis k nejakej takejto trošku komplikovanejšej funkcii a zároveň si na tom ukážeme tie vlastnosti, že vieme, že definičný obor tej pôvodnej je rovnaký ako obor hodnoty inverznej a zároveň obor hodnoty pôvodnej, že sa rovná definičnému oboru tej inverznej funkcie. No, tu mám nejakú lineárnu lomenú funkciu. Viac o nej sa môžeš dozvedieť v tomto výučbovom videu, ktoré som ti dal zase hore do karty. Mojou úlohou je do tejto súradnicovej sústavy jej graf. My sme si hovorili, že na to existujú dva spôsoby. Buďže si určím ten stred a koeficient, prípadne, že si vydelím klasicky delenie mnohočlena mnohočlenom. Hej, čitateľ, deleno, menovateľ. Mimochodom v tomto zase výučbovom videu vysvetľujem, ako práve hľadáme ten stred a koeficient lineárnej lomenej funkcie. Ja to využijem práve to delenie, že by som si to podelil. Čiže x plus 5 deleno x plus 4. Delím prvé prvým, čiže x deleno x je 1, 1 krát x je x, 1 krát 4 je 4. Následne tu dávam, tu mi chýba plusko, mínusko pred zátvorkou odčítam, x minus x je 0, 5 minus 4 je plus 1. Túto jednotku už tým x-kom nevidelím, čiže to viem, že je môj zvyšok, 1 lomeno x plus 4. Ja by som si ešte tú funkciu f prepísal. Podotýkam stále, ako keby pracujem iba s tou pôvodnou. Ešte k nej nehľadám inverznú funkciu, lebo ešte neviem, či je prostá. Hej? Čiže takto by vyzeral ten predpis 1 lomeno x plus 4 plus 1. Následne viem, že ten graf môžem už kresliť. Tu mám x plus 4, čiže posúvam po osi x opačne, než je znamienko. Tým pádom 1, 2, 3, 4 o 4 dieliky doľava a o 1 dielik smerom hore. Čiže nejakým spôsobom takto by sa mi tu vykreslil ten stred tej lineárnej lomenej funkcie alebo teda tento posunutý, hej, začiatok súradnicovej sústavy. Vidím, že tu mám plus jednotku, čiže ten graf bude určite v prvom a treťom kvadrante. Čo z toho vyplýva? Krásne z toho vidím, že tá funkcia je klesajúca na celom definičnom obore. Áno, dokonca ešte viem ten definičný obor aj určiť. To sú všetky reálne čísla s výnimkou práve tej mínus štvorky. A obor hodnôt sú zase všetky reálne čísla s výnimkou plus jednotky, ktorú tu máme. Áno? A viem, že definičný obor tejto bude oborom hodnot tejto druhej a obor hodnot tejto prvej bude zase definičným oborom tejto funkcie. Hej? No. A akým spôsobom ja to určím? Ten jej predpis. Áno?
Jednoducho, v tomto predpise, ktorý tu mám, tak si zamením x za y. Hej, ja si túto ako keby nechám to miesto, tam si napíšem potom ten predpis. Čiže na ľavej strane budem mať x a na pravej, tam kde mám x, tak píšem y. Čiže y plus 5 lomeno y plus 4. A z tohoto potrebujem vyjadriť y. Čiže ja si to môžem kľudne prenásobiť tým výrazom y plus 4. Áno. Tým pádom by sa mi na ľavej strane stalo, keď už by som to prenásobil rovno x y plus 4x, rovná sa na pravej strane zostáva y plus 5. Áno. Následne, keďže z toho potrebujem vyjadriť to y, tak ja si všetky tie členy, ktoré to y obsahujú, prehodím na ľavú stranu. Čiže x y minus y. Na tej pravej by som mal 5 minus 4x. Áno. Z tohto si viem to y vyňať pred zátvorku, čiže tu by mi zostalo x minus 1. Hej. No na pravej strane mi zostáva minus 4x. 4x, takto plus 5. No a už by som to delil iba tým výrazom x minus 1, čiže ten predpis tej mojej funkcie, ktorá je k tejto inverzná, by vyzeral v tvare minus 4x plus 5 lomeno x minus 1. A máme nájdený predpis funkcie f na minus 1, ktorá je inverznou k tejto funkcii. Teraz by som mal kresliť jej graf, áno? Čiže mohol by som si zase videliť čitateľ menovateľom, áno, ale ja nemusím, pretože tu už som si nejakým spôsobom to delenie spravil a tu som zistil hlavne tieto dve najpodstatnejšie vlastnosti. Čiže ja viem, že definičný obor tejto je oborom hodnot tejto druhej a obor hodnot tejto je definičným oborom tejto. Čiže ja viem, že keďže obor hodnot tejto je definičný obor tejto, čiže tým pádom viem, že tá funkcia určite nebude definovaná v jednotke. Čo mi tu v podstate aj spĺňa. Áno, keď si to sem dosadím, tak to je vybavené. A v mínus štvorke nebola definovaná táto. Čiže tuto zase, keby som kresol tú vodorovnú, to znamená takto, tak by prechádzala určite cez číslo mínus 4. A aj keby si si to skúsil zase vydeliť, mínus 4x delenú x, tak by si tam dostal tú mínus štvorku na začiatku, ako tu sme dostali tú jednotku. A tá mínus štvorka mi práve znamená tento posun dole. Hej? No a tým pádom ešte viem, že teda tento bod 0, 0 sa mi posunul do tohto, ktorý má súradnice 1 minus 4. A posledné, čo musím využiť, tak je to, že tá funkcia f a f na minus 1 majú ako keby rovnakú monotónnosť. Čiže táto bola klesajúca, tým pádom aj táto bude určite klesajúca a takto by vyzeral jej graf. Áno, nemusím to tu už riešiť ako delenie mnohočlenom mnohočlenom. Mohli by sme, ale tak či tak by nám tam v tom menovateli vyšlo x minus 1, čo je vlastne táto zvislá, tam nie je definovaná. A ak by som si videlil prvý minus 4 deleno x, tak je minus 4x deleno x, tak je to minus 4. A to mi práve značí tento posun ako keby dole po tej y-novej. Hej? A nezabudnem, že mi zachovávajú monotónnosť. Hej? Čiže keď je klesajúca f, funkcia f, tak aj inverzná k nej musí byť klesajúca. Čiže tento spôsob, ktorý sme si tu ukázali, že ako sa hľadá predpis, je veľmi jednoduchý. Jednoducho v tom predpise funkcie f zameníš x za y a vyjadríš z toho y. Niekedy to je hneď, v podstate v dvoch krokoch, niekde je to trošku rozsiahlejšie. Konkrétne tu, najskôr som si zamenil x y v tomto predpise, čiže na ľavej strane x na pravej y, následne som si to roznásobil výrazom y plus 4, čiže x y plus 4x. Následne na jednu stranu si musíš dať to, čo ti obsahuje y, pretože to y z toho potrebujeme vyjadriť. Vytknem si ho, výjmem si ho teda pred zátvorku, tu mi zostane y krát z tohto x, z tohto minus jednotka. A týmto výrazom, to som tu možno zabudol napísať, čiže delili sme výrazom x minus 1 a ten finálny predpis tej inverznej už som si dal sem. Následne, mohli by ste si kľudne videli zase čitateľom, menovateľom podobným spôsobom ako tu, ale tak či tak by ti z toho vyšlo to, čo som využil ja, to znamená, že definičný obor tejto je oborom hodnot tejto, čiže tá vodorovná čiara mi bude prechádzať cez minus štvorku a obor hodnot tejto je definičný obor tejto, čiže tá zvislá bude prechádzať určite cez jednotku. Zachováva sa monotónnosť, čiže ak je klesajúca jedna, musí byť klesajúca aj tá druhá funkcia.
Nie je to zložité, že? Možno trošku pracnejšie na výpočty, napísanie, nakreslenie grafu. Ešte by sme z tohoto samozrejme vedeli určite vlastnosti, ale tie najpodstatnejšie sme určili práve týmto, áno, definičným oborom, oborom hodnot. Inak z toho vidíte určite, že tá funkcia nemá extrémy ani jedna, ani druhá. Nie sú ohraničené ani jedna, ani druhá. Nie sú dokonca ani párne, ani nepárne. Nie sú ani periodické. Extrémy som asi už hovoril. Prosté sú, pretože sú klesajúca jedna aj druhá. Takže toľko video, v ktorom sme sa venovali inverznej funkcii a konkrétne tomu, ako nájdeme jej predpis. Ja vám ďakujem za pozornosť. Budem sa vás zase tešiť v tých ďalších videách. Majte sa pekne. Ahoj.